Učiť sa lietať je ako učiť sa chodiť. Človeka to možno na začiatku stojí pár modrín, ale ten výsledok stojí za to. Hurricane Factory Academy je prvá škola, ktorá vás naučí bezpečne lietať výhradne s pomocou vlastného tela. Poďte si s nami vyskúšať, aké je to jednoduché. Belly flying – stabilná poloha. Pri vstupe letec priamo pred dverami do tunela zaujme prikrčený postoj, hlavu nasmeruje dopredu, ruky má prikrčené v úrovni ramien a pomaly sa položí na vzduch, pričom panvu smeruje nadol. Základnú a stabilnú polohu dosiahne letec vtedy, keď jeho postoj vyzerá nasledovne. Pozerá sa pred seba a ruky má natiahnuté dopredu vo výške očí. Hlava hore, má jemne pokrčené nohy na šírku ramien a je prehnutý v krížoch. Pri výstupe z tunela sa letec priblíži k dverám, rukami sa zachytí ich rámu. Následne prikrčí kolená a potiahne panvu smerom k dverám. Belly flying – stúpanie a klesanie v tuneli. Stúpanie a klesanie je v tuneli ovládané prostredníctvom pohybu hlavy. Pre stúpanie je potrebné natočiť hlavu smerom dole. Poloha tela zostáva v základnej pozícii. Plynulý pohyb hlavy musí byť výhradne po jednej osi. Žiadny iný pohyb nie je žiadúci. Pre klesanie hlava smeruje nahor. Čím viac letec hlavu zdvihne, tým bude klesanie výraznejšie. Belly flying – rotácia s pomocou rúk. Letec sa po vstupe do tunela položí do základnej polohy. Otočenie je podmienené jednoduchým a plynulým pohybom dlaní. Letec jemne naklopí obe dlane súbežne rovnakým smerom, vždy dlaňami od smeru točenia. Na zastavenie rotácie stačí dlane postupne a plynule otočiť smerom späť, až kým nie sú opäť natočené smerom k zemi. Letec počas celého procesu udržiava stabilnú polohu. Belly flying – rotácia s pomocou nôh. Otočiť telo výhradne pomocou nôh si taktiež vyžaduje držanie tela v základnej polohe. Pre otočenie do konkrétnej strany krčíme vždy koleno, v ktorého smere sa chceme točiť. Pre začatie rotácie letec plynule pokrčí koleno, pre zastavenie rotácie koleno pomaly vystrie a pokrčí opačné koleno so zámerom vyvolať protipohyb. Ako náhle dôjde k zastaveniu rotácie, obe nohy je potrebné vrátiť do základnej pozície. Ruky zostávajú bez pohybu. Belly flying – pohyby do strán. Pri lietaní do strán je dôležitý súčasný pohyb rúk a nôh. Podmienkou je tiež držanie rovného tela. Pre vyvolanie pohybu je potrebné zatlačiť smerom dole ten lakeť a koleno, v ktorého smere sa chceme, tak povediac, klzať. Súčasne je opačná ruka a noha mierne natiahnutá na druhú stranu, plynulým prechodom do protipohybu dochádza k spomaleniu či zabrzdeniu klzania vzduchom. Belly flying – lietanie dopredu a dozadu. Lietanie dopredu a dozadu vyžaduje koordinovanú spoluprácu nôh a rúk.
Pre pohyb dopredu musí letec vykonať 2 plynulé pohyby súčasne. Stiahnuť ruky k ramenám a nohy v kolenách vyrovnať. Pri lete dozadu je potrebné natiahnuť ruky dopredu a kolená jemne pokrčiť. Jednotlivými pomalými protipohybmi dochádza k lietaniu spredu dozadu a naopak.